Toto sú naše Kopoltovce zlaté. Toto je Kopoltovský váh. No nájdeš aj na YouTube toto zlatko. Tíha. Všetci my, kam dojdeme my? Roka to nebolo. Ako zhodnotíte toto? Môžeme urobiť rozhovor s okolo idúcimi občanmi, ktorí nám ukazujú svoje bikiny. Hej, prebehni tam práve to. 4 razy. Moja tanga ti do ruky sa nezaujíma. Šoféra, že oj. Keď som tu ja, si vyprávam volať. Jasné. Tak preto, ale tam nebudem ja tamto vystrhnúť. A máš konverter? No budeš musieť. Autorské práva. Môžem tam vycenzurovať akurát. No dobre. Daj mi tam takú pásku. Také zrnáte. Áno, pásku. A ešte ma Párek. do toho zapasíková. Dneska som si stál nejak taký program na takéto úpravy videa. Áno? No, môžeš vať záberov do jedného, môžeš tam robiť cenzúry, hoci A kvôli tomu som musel vymazať jedno video, čo už nejme nejaké, lebo spolužak chcel vycenzurovať. 12 GB to video. A čo, tak to tam budem dávať do minútu dlhšie. To sa od tvojho počítača Je gigabajtov? Aha, tak nič. A veľké listy som nenašla asi z hory. Teraz asi nie. Tam si iba aj vypali dovno. Že čau, poď sem. Treba vybaviť hasičov na ihrisku cez leto a tam pod to sa dáme, ale takto voda voja. Bola, kedy bola taká hadica. To si pamätám. Hej, ten močovku tam na nás vyrývali. Čo? V ruke, jak sa cez to behala, jaká bola. Ja si pamätám, že raz bolo na ihrisku takéto láča. Keď bol deň detí. No, deň detí. A to bolo pekné dávno, však tam sme boli akí krpci. To vieš čo, kedy mohlo byť? Že močovku Kedy to vypúšť. bolo, keď môj brat bol trecak. Keď mal príjmaný A to teraz je leto. koľka tak? Druhák na strede. Máťo? No, To vážne? no počkaj, už. Ty kokos. Ďalší okolo idúci sa na nás valia. Pred 8 rokmi. Nazdar gangstri.